Pokoj Boží, bratia a sestry, mládež, som veľmi rád, že tu môžem byť. Je to pre mňa veľké privilegium, čest byť tu na mládeži a verím, že Boh si použije aj mňa, Róma, nádobu, ktorá je slabá, ale v Božích rukách môže ostať silná. Halelúja. A dnešná téma, na ktorú budem kázať, je Boží oheň alebo Boží zápal. Verím, že žijeme v čase, kedy Boh, ako Miro Todd Nitranský hovorí, že odzipsoval nebo a Duch Svätý je prítomný. Vidím to na ľudí, ktorí sú znovu zrodení. Ľudí, ktorí tam, kde slúžim, ľudí, ktorí niekedy si pripravovali drogy, aby pušťali si to do žily. Boli drogovo závislí ľudia a teraz títo ľudia milujú Pána, sú slobodní. Vidím to na životách ľudí, ktorí sú premenení. Žijeme v čase, kedy dvere na nebi sú otvorené. Halelúja. A Boh je dobrý a chce si použiť každého jedného z nás, ktorí sme na tomto mieste. Hovorí to slovo, že oheň som prišiel hodiť na zem. A čo chcem? Čo chce Pán Ježiš? Pán Ježiš chce, aby už začal horieť. A to už začalo v našom živote. Amen. Halelúja. Jan Krstiteľ vyznáva. Bol to človek, ktorý oddelil svoj život pre Pána. Miloval Božiu prítomnosť. Jeho miesto na púšti bolo miesto, kde neustále sa stretával so živým Bohom. Jeho zdrojom bola Božia prítomnosť. Nikto z nás, ktorí sme na tomto mieste, sme si nezaslúžili milosť Božiu pre svoje vlastné skutky. Môžeme robiť dobré skutky, ale nie sme spasení zo skutkov. Ale skrze vieru, skrze milosť Ježíša Krista. Kristus zomrel na kríži Golgoty. A jeho obeť a skriesenie nám prinieslo večný život. Amen? Ja sa musím umenšovať, ale on musí rásť. Aj v dnešnej dobe potrebujeme, aby Kristus doslova presiahol cez nás, cez naše oči, uši, cez náš život, cez naše rozprávanie, cez náš charakter, aby Kristus bol zjavný a viditeľný. Tak potrebujem v dnešnej dobe pokoriť, zobúť si nohy, zobúť si topánky, zobúť si obuv pred svätým Bohom a povedať: Pane, odovzdávam sa svojich plánov, odovzdávam sa všetkého, čo som ja. A vyznávam, že to nie je o nás, nie je to o daroch, o schopnosti, je to o tebe, o tvojej moci. Amen. Je to čest a privilegium slúžiť tomu najvyššiemu. Je to čest a privilegium, že stvoriteľ neba i zeme počíta s tebou a má o tvoj život záujem. A zjavil Tomášovi rany. Povedal: pozri sa, vlož svoje prsty do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale buď veriaci. A potom spadol na kolena a povedal: môj Pán a môj Boh. Jasne ukazujem, tento príbeh ukazuje na to, že títo ľudia stratili nádej. Títo ľudia stratili zápal. Stratili ten oheň. Keď boli s Mesiášom, s Kristom, videli veľké zázraky. Ale prišiel moment, kedy videli, že Kristus zomrel na kríži. Zomrela aj pre nich aj nádej. Títo ľudia sa vzdali. Ale Ježiš prichádza tam, kde títo ľudia sa vzdali. Prichádza ku nim a hovorí im: pokoj vám. Učeníci neboli vzdelaní, ani politickí vodcovia, ale obyčajní rybári, jednoduchí ľudia. To, čo im dalo schopnosť obrátiť svet hore nohami, bola práve táto Božia moc. Nie ich vlastná múdrosť. Halelúja. Viete si predstaviť ten moment, keď títo učeníci boli zídení na jednom mieste spolu a modlili sa, očakávali v tej vrchnej dvorane. Boli 120 ľudí. Bola tam aj Mária. A boli tam zídení spolu, modlili sa a zrazu, milujem to slovíčko zrazu. Halelúja. Zrazu. Z ničoho nič. Z ničoho nič sa zmenila atmosféra. Z ničoho nič sa zmenila situácia. Zrazu. Verím, ten Boží okamih, ten Boží kairos čas. Neviem, čo ťa trápi. Neviem, čo nosiť vo svojom srdci. Neviem, ako si prišiel dnes na tomto mieste. Ale môže zrazu
Halelúja. Zrazu sa môže Boh dotknúť tvojho života a môže všetko, čo bolo v tvojom živote, byť uzdravené. Môže prísť ten zázrak zrazu. Halelúja. Neviem, čím sa trápiš. Neviem, čo nosíš na svojom chrbte. Ale zrazu. Zrazu sa to môže zmeniť. Halelúja. Verím, že Boh chce, aby sme skrze svoj vlastný život, skrze život, to, čo Boh urobil v našom živote, aby Boh oslávil svoje meno tak, že ľudia vonku uvidia to svetlo. Jasne, buď sviečkou. Buď sviečkou a hor pre Krista. Začína školský rok, pôjdete do svojich škôl, do práce, všade, kde pôjdeme, či domov, aby sme mohli svietiť a prinášať svetlo a nádej. Tento svet veľmi to potrebuje. Potrebuje tento svet vidieť to svetlo, vidieť tú vášeň. Tu hovorí písmo, že každý bol naplnený Svätým Duchom. On neurobil rozdiel. On nenaplnil len tých, ktorí sú bohatí. On nenaplnil len chudobných. On nenaplnil len Slovákov. On nenaplnil len Rómov. Ale on môže naplniť všetkých. Bez ohľadu na to, z akej národnosti si. A aký jazyk ovládáš, bez toho, aké povolanie máš. Boh si ťa môže naplniť svojim Svätým Duchom a použiť. Dynamo. Môže to horiť v tebe, môže to splanúť, vybuchnúť. A tvoj život môže byť zbraňou v Božej ruke. Amen. Halelúja, sláva ti, Pane. Tento oheň začal pri týchto učeníkov. A títo učeníci už neostali spolu. Ale každý sa rozdielil krížom krážom. A všade, kde prichádzali títo ľudia, s ním prichádzal Boh. Filip prišiel do Samárie. Tam bol jeden čarodejník Šimon, ktorý ovládal celé mesto. Ale keď prišiel Filip a prichádza Božia moc, prichádza Pán pánov a král kráľov, všetko sa musí skloniť. Aj ten čarodejník sa musel skloniť. Halelúja. A verím v to, že ak Kristus žije v nás, ak Kristus naozaj je našou skalou, že je našou pevnou pôdou pod našimi nohami, ak milujeme Krista, ak sme plní Svätého Ducha, všade, kde pôjdeš, Boh si ťa bude používať a Boh bude prejavovať svoju manifestáciu skrze teba, práve skrze teba. Či si Róm, alebo si dievča, alebo vieš rozprávať, alebo nevieš rozprávať, nezáleží o tom. Ale Boh si ťa môže tak veľmi použiť, ak otvorí svoje srdce pre Neho. Amen. Tento oheň nezastal pri učeníkov. Ale vidíme, že to pokračuje ďalej. Jeden brat, ktorý mal byť tu, ale veľmi ochorel a nemohol prísť. Tento človek bol tak agresívny, že keď išiel na futbalové ihrisko, celá osada vedela, že bude bitka. Už odstupovali a utekali preč. Ale keď prišlo to mocné evanjelium Božie, to, čo sestra hovorila, ten kríž, ktorý bol zasypaný, ten kríž, ktorý možno niekto sa tu vzdal v tejto hale a hodil to na zem, alebo vzdal sa. Ten kríž, ktorý je symbolom moci a síly, tento človek, keď počul evanjelium, celá rodina skrze tohoto človeka sa obratila k Bohu. Niekedy aj my, keď vidíme tú situáciu, ktorá sa deje, možno v našej domácnosti. Keď vidíme, čo sa deje v našich školách, keď vidíme, čo sa deje medzi nami, na Slovensku, a niekedy vidíme tie veci, ktoré sa dejú, chceme to zobrať do svojich vlastných rúk. Niekedy chceme zobrať do svojich vlastných rúk a zoprieť sa tomu a bojovať proti tomu. Ale chcem ti povedať, je to dobrá túžba, že chceme. Ale niekedy potrebujeme zložiť svoje zbranie pred našim Bohom a pozvať ho do svojho života, lebo len s ním to dokážeme zvládnuť. Tento Mojžiš to zobral do vlastných rúk. Koľkokrát vidíme ľudia, ktorí sú frustrovaní, ľudia, ktorí sú tak nahnevaní na iné národnosti, na iné pohlavia, sú plní hnevu. A keď vidím, ako títo ľudia spolu rozprávajú, ako sú frustrovaní, snažím sa priniesť nádej medzi nich. Ale chcem vám povedať, že niekedy môžeme byť tak ovplyvnutí tým, čo sa deje vo svete, že môžeme byť plní, nasaknutí doslova všetkým odpadom tohoto sveta. A na to si potrebujeme dať veľký pozor.
Aby neprebývalo v nás ten svet, ale aby sme mohli byť stále plní Božej lásky, ľútosti a milosrdného Boha. Byť naplnení Svätým Duchom a Božím ohňom, aby sme bojovali proti tme. Lebo náš boj nie je proti človekovi. Amen. Ale náš boj je proti kniežatstva, mocnostím, povetrám. A tento nepriateľ už dávno bol porazený. Ježiš na kríži Golgoty ho odzbrojil a triumfálne zvíťazil nad ním. Amen. On je víťaz. A tohoto víťaza budeme mať na svojej strane. Bratia, sestry, mládež, budeme víťaziť. Pôjdeme od slávy do slávy, od požehnania do požehnania. Uvidíme nové veci, prelomy, ale potrebujeme byť s ním. Potrebujeme byť s ním. Dnešné kresťanstvo, moderné kresťanstvo je, vieš, o čom? Je o dobrej atmosfére. Ja nemám nič proti atmosfére. Lebo Božie slovo hovorí, tancuj, raduj sa v Božej prítomnosti, tak ako Dávid sa nehanbil. Máme vyjadriť svoju lásku Bohu. Ale niekedy kresťanstvo, vieš, o čom je? O dobrom čase. Mali sme dobrý čas na mládeži. Nie je len o dobrom čase. Je to o Kristovi. Je to o ňom, o jeho prítomnosti. A my potrebujeme tohoto Krista opäť do svojho vnútra, do svojho života. Vieš, koľko kresťanov sú vyhorení? Vieš, koľko kresťanov chodia do cirkvi a robia sa, že všetko je v poriadku. Erik je všetko OK, Roman všetko je OK, všetko je v poriadku. Ale vnútri plače, vnútri krváca. Dneska ľudia chcú ukázať len to dobré. Neviem, skáďal to prišlo. Ale my, každý jeden z nás, potrebujeme si uvedomiť svoj stav. A Kristus nie je v našom srdci. Potrebujeme obrátiť sa. Potrebujeme učiniť pokánie. A potrebujeme poprosiť Boha o odpustenie. Tento človek Mojžiš bol človek, ktorý zabil. Ak sa spýtaš nejakého človeka, aký je ten najväčší hriech? Ak niekoho zabiješ, tak to je veľký hriech. Tento Mojžiš zabil človeka. Utekol preč. A niekedy aj my utekáme od svojej minulosti. Utekáme pred tým, čo nás prenasleduje. A niekedy chceme utekať preč. Dokedy chceš utekať? Zastav sa dnes. Niekedy sme ako tento Mojžiš, ktorý utekáme preč a sme sami na púšti od cudzého národa. Národ, ktorý bol filištínsky. Národ, cudzí národ, úplne opustený. A tento človek bol tam sám. Áno, bolo to prípravovňa pre ňoho. Áno, Boh ho tam pripravoval. Ale niekedy sa stáva to v našom kresťanskom živote, že sme sami, úplne sami, oddelení pri cudzom božstve a hovoríme si, že poznáme Pána. Potrebujeme výjsť von. Potrebujeme postaviť sa voči svojej minulosti. Tento Mojžiš pásol stádro a veľmi sa mi toto páči. Erik to spomínal. Až na púšť a prišiel k vrchu Božiemu. Sinaj, Horeb. Dostal sa na Boží vrch. Vieš, čo si víťaz, lebo si sa dostal na Božie miesto. Dávid hovorí o tom. Hovorí, že jeden deň volím byť jeden deň v Božej prítomnosti, ako niekde 1000 inde. Inými slovami, Dávid bol ochotný zaplatiť 1000 dní, aby jeden deň mohol stráviť v Božej prítomnosti. Ako veľmi miloval Pána. Prišiel na Božie miesto a dnes si tu na Božom mieste. Boh je tu na tomto mieste. Od začiatku som veľmi vnímal, keď Erik už začal. A keď sa modlil, chvály boli tak pomazané, že som veľmi cítil Božiu prítomnosť. Dnes Boh chce sa približiť k tebe. Neutekaj. Zastav sa. Nebuď ako Mojžiš. Ale približ sa k Bohu. Čo Božie slovo hovorí? Ak sa približíš ty k Bohu, Boh sa približí k tebe. Bez ohľadu na to, aký je tvoj stav. Prišiel k vrchu Božiemu. Modlím sa, aby dnes sme mohli prísť na to miesto. Aby sme mohli prísť z tohoto viditeľného sveta, z tohoto hmatateľného sveta,
prejsť do Božej slávy Šekinách. Preniesť sa do slávy, do prítomnosti živého Boha, lebo tam veci padajú. Halelúja. Chceme vidieť, ako náš národ rómsky, bratia, Rómovia, mládež, naši bratia Slováci, chceme vidieť, ako z našich rodín, chceme vidieť, ako náš národ, chceme vidieť, ako odbočujú od cesty, ktorá ide do pekla. Chceme vidieť, potrebujeme naozaj, aby ten oheň, ktorý je zapálený Bohom v našom srdci, nebol len oheň nejakých dní, aby to nebol oheň nejakých týždňov, aby to nebol oheň nejakých rokov, ale nech to je oheň Svätého Ducha, ktorý horí a horí. Bez ohľadu na to, v akej situácii si, bez ohľadu na to, čím prechádzaš vo svojom živote. A aby si stále horel pre Krista. Či tomu chápeš, alebo tomu nechápeš. Či ťa tie problémy zasypali, nevadí. Aj keď prejdeš cez vodu, halelúja, nezaplavia ťa to. Aj keď prejdeš cez oheň, nepopáli ťa to, lebo ja, Hospodin, som s tebou. Potrebujeme, aby sme boli nanovo zapálení Bohom, ohňom, Svätým Duchom. Nie kresťanstvo, že tento týždeň príjmem Pána Ježiša, lebo moja kamarátka prijala Krista. A o 2 týždne ju neuvidím v cirkvi. Ale nech sme naozaj, a toto sa modlím, nech sme naozaj dnes, a ja sám, zapálení Kristom, zapálený Duchom Božím. A nech ten oheň Boží, vieš čo? Nech ten Boží oheň, keď vyjdeme z tejto budovy, nech zaplaví celé Slovensko, nech zaplaví naše osady, nech to zaplaví naše domovy, nech to zaplaví naše školy. Halelúja. Ak otvoríš svoje srdce a dovolíš, aby Boží plámeň prišiel do tvojho života, Boh si ťa bude používať. Čo získalo Mojžišovú pozornosť? Ker, ktorý horel, ale nezhorel. Chceme, aby ľudia sa obratili k Bohu. Oni túžia po pravom kresťanstve. Túžia potom, aby videli synov Božích, dcery Božie, ktorí milujú Pána. Niekedy len malé veci sa nám udejú v živote. Už začíname hľadať problémy. Začíname hľadať a ukazovať prstom. Pastor je zlý, títo ľudia sú zlí v zbore. Boh je zlý. Dôveruj Bohu. Aj uprostred svojej cesty, tam, kde nie je cesta, tam, kde nie je dvere, dôveruj Pánovi. Lebo tam, kde nie je cesta, dôvera a viera v Pánovi otvára cestu. Dôveruj Pánovi. Lebo Pán je dobrý. Pán je dobrý. Odbočil. Kedy odbočia ľudia? Keď uvidia v našom živote, že to nehráme. Kedy odbočia naše rodiny? Kedy sa zaľúbia do Krista? Keď uvidia naozaj, že v našich ťažkých chvíľach zdávame jemu chválu a dôverujeme jemu. Ako Job povedal uprostred svojho trápenia. Ja viem, že môj vykupiteľ žije. Ale vieš čo? Tento Boh chce byť aj tvojim Bohom. Tento Boh chce byť aj tvojim Bohom. Aj dnes Boh volá na tvoje meno. Chce tvoju pozornosť. Tomáš, počúvaj. Chce tvoju pozornosť. Chce, aby si dnes mohol obrátiť svoju tvár, lebo Pán k tebe prehovára. Nepribližuj sa sem. Zobuj svoju obuv zo svojich noh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je svätá zem. Prv, ako prídeš k Bohu. Jedna chyba, ktorá sa robí teraz, v tejto dobe, v kresťanskej dobe, v ktorej žijeme, že ľudia prichádzajú dopredu pred Pánom svojimi hriechami. Oni to nemyslia vážne. Prídu dopredu a vyskúšam to. Možno prestanem fajčiť, možno prestanem drogovať idem dopredu. Budem sa lepšie cítiť. Vieš čo? Neprídi dopredu, ak to takto vnímaš. Ale tu jasne písmo nám hovorí, že a riekol, nepribližuj sa sem, ale zobuj svoju obuv. Vieš, čo reprezentuje obuv? Obuv reprezentuje to, že chodíme po tejto zemi. Reprezentuje to, že niekedy sa zašpiníme a potrebujeme si vyčistiť svoj kresťanský život. Potrebujeme si umyť svoje nohy. Potrebujeme vyčistiť svoje obuv, kde chodíme, čo počúvame. Žijeme v spoločnosti, žijeme vo svete, kde nepoznajú Krista a kde viac idú proti kresťanstvu.
Tento svet nechce počuť o Kristovi. A preto aj dnes Boh hovorí, zobuj si obuv zo svojich noh. Chceš dnes prísť k Bohu? Je tu niekto? Môžeš pozvihnúť svoju ruku a chceš dnes sa približiť k Bohu? Halelúja, sláva ti, Páne. Sláva ti, Páne. Potrebujeme zobuť svoju obuv. Písmo hovorí, lebo zem, na ktorej stojíš, je svätá zem. Vieš, že miesto, kde stojíme, nie je sväté preto, lebo je to sväté. Nejak sme to posvetili nejakým olejom a nejakou svetenou vodou. Vieš prečo? Toto miesto je sväté. Lebo ten svätý Boh je prítomný na tomto mieste. Boh je osobným Bohom. Halelúja. Ale Boh je aj generačným Bohom. Halelúja. Dovolme Bohu, aby dnes Boh mohol vyliať plámeň Svätého Ducha. Vieš, prečo Boh sa priznal k Eliášovi? 12 vedier vody. V tej dobe voda bola veľmi vzácna. To nebolo lacné kresťanstvo. To bola obeť položená na oltári. To bola cena. Dneska kresťania nechcú vôbec platiť. Áno, si z milosti spasený. Zadarmo skrze vieru. Ale potrebujeme naozaj svoje životy položiť na oltár. Dneska nikto nechce položiť svoj život na oltár. A tento človek symbolicky, tá voda reprezentuje tvoj a môj život. Ako v Rímanom hovorí, prinieste svoje tela ako živú Božú obeť na oltár Bohu. Toto je prienie Bohu. Ako fakľa, ktorá nehorí. A povieš Pánovi, Pane, tu som. Neprichádzam pre tebou so svojimi riechami, ale som sa rozhodol vyzlieť svoj kabát hriechu. Vyzliesť doslova to, čo ma ťaží, to, čo nosím vo svojom srdci. Nechcem utekať pred svojou milonosťou. Chcem zastať. Keď sa trápim vo svojich veciach, dnes je čas, aby si zastal a prišiel k Pánovi.